OK, tak ma zastrel. Počkaj, nepovažujem to za dobrý nápad. Je to skvelý nápad, no tak strieľaj. No tak, zastrel ma, strieľaj. Samozrejme. Ed, neber to osobne. A nekončí. Čože? Chceš ma vyhodiť? Aby si prežil. Pohovorme si o tom. Čo je? Len som... Ešte sa na chvíľu natiahnem. Ďalšou zastávkou bola Podľa. Hlavný hlava je